sobotu 7. maja zorganizovalo Bánovské materské centrum Anielikovo tradičnú akciu Míľa pre mamu, ktorej cieľom je vzdať úctu ženám, matkám a zároveň poďakovať všetkým členkám a dobrovoľničkám v materských centrách. Všetky aktívne mamičky z Bánoviec nad Bebrou sú veľmi rady a šťastné, že sa mohli aj tento rok zapojiť do skvelej celoslovenskej akcie, ktorá je pod zaštitou nášho prezidenta Andreja Kisku s názvom Míľa pre mamu. Originálna oslava Dňa matiek sa uskutočnila v areáli materskej školy na Radlinského ulici, kde sídli aj materské centrum Anielikovo. Celoslovenský 13. ročník sa niesol v znamení ľudových tradícií, o čo sa zaslúžili aj dievčatá z folklórneho súboru Drienovec. Detičky, ale aj mamičky si s nimi zatancovali na ľudovú nótu. Cez brány materského centra dnes prešlo okolo 120 ľudí, za čo sme veľmi vďační. Pre deti bolo pripravených 7 stanovísk, kde si mohli zasúťažiť, ale aj niečo pekné vyrobiť v tvorivej dielni. Málo ktoré z detí odolalo maľovaniu na tvár a pre mamičky bolo zdarma líčenie a s ním súvisiace poradenstvo. Podujatia sa zúčastnil aj primátor nášho mesta, ktorý si spolu s ostatnými oteckami aj zasúťažil. Po krátkom vydýchaní pristúpil k symbolickému zahájeniu míľového pochodu v areáli materskej školy. Detičky, z ktorých najmladší mali 3 roky, si pre mamičky pripravili aj divadielko. Predstavenie Rukavička je o deduškovi, ktorý išiel do lesa a bol veľmi chladný a zimný večer a naozaj stratil svoju rukavičku. Prvá ju našla myška, žabka, zajko, vlčík, líštička a napriek tomu, že tieto zvieratka sa nemajú rady v skutočnom živote, si v tejto rozprávke našli k sebe blízko, skamarátili sa, zatancovali si. Aj celá Míľa pre mamu je o tom, že sa všetci máme radi. Akcie Míľa pre mamu sa na Slovensku zúčastnilo celkom 28 272 registrovaných účastníkov. Nepochybujeme, že na tejto originálnej oslave Dňa matiek strávili príjemné popoludne aj naši Bánovčania.